Ahoj milí priaznivci bezstavovcov, po česky bezobratlých. Dneska vám ukážem našu modlivku, po česky kudlanku. Nie je to nábožná, ako môžete vidieť. Je to veľká a trošku vzácnejšia africká kudlanka Rhombodera kirby. Máme ju asi od 3. 4. z vleku, kúpili sme ju na chovateľskej burze. Teraz je už dospelá. Ako vidíte, má na krku taký zvláštny, akoby oválny štít. Chováme ju takýmto spôsobom, teráriu. Je to také v podstate funkčné teráriu, kde na okrasu máme ostružiník. Nie, že by ho nejak potrebovala, ale skôr je to taká okrasná záležitosť. Ako vidíte, na spodku nemám nič. Mávala som tam nejaké utierky alebo tak. Hlina by sa ťažko čistila. Ale rôzne utierky, ale krmný hmyz sa mi pod to schovával, takže nakoniec z pohľadu čistenia je najlepšie pre mňa tam nedávať nič. Tú sieťku sme tam takto zalepili, dá sa kúpiť v obchode, aby tá kudlanka sa mala čoho pridržovať. Kudlanka je teraz najedená, čo môžete vidieť podľa brucha. Trošku zaostrím, tak je vidieť asi ako dýcha. Kudlanky tohoto druhu môžu byť ako zelené, tak hnedé. Naša je hnedá. Samičky môžu dosahovať až veľkosti 11 cm, samci sú menší. Tak, trošku vám ju ukážem z rôznych strán. Krmíme ju prevažne švábmi. Tie sú vraj pre tento druh najlepšie. Nedoporúčajú sa cvrčky, aj keď nám na burze k nej cvrčky dali, ale potom som si prečítala, že cvrčky nie sú úplne vhodné pre tento druh. Na spestrenie občas dostane nejaké to saranče, ale šváby, zvlášť tie veľké argentínske, tie si dáva rada a jedáva tak raz za týždeň. Vidíte, ako nás sa sleduje. Ona o všetkom v podstate vie, trošku ju natočím viac zblízka. Ako vidíte, na tých nožinčičkách má také ostré výrastky a pokiaľ do nich niečo chytí do tých nôh, tak naozaj sa jej to odtiaľ nevyšmykne. Nie je to úplný domáci mazlíček, musím povedať, akože keď ju chytím do ruky, tak aj mňa dokáže uhryznúť alebo seknúť. Tak tu máme detail vlastne na hlavu, na oči, na to, jak nás vníma. Trošku sa pozrieme na to brucho. Vidíme, ako dýcha. Je to strašne zaujímavé. Dospelá kudlanka, ako vidíte, má krídla, ale nikdy som ju lietať nevidela. A vlastne čítala som, že vraj lietajú viac samčekovia. Tu môžete vidieť vyzlečené kože, kudlanky a aj pakobylky. Vypadá to dosť desivo. Trošku ešte sa pozrieme. Na detail toho brucha, jak vlastne dýchá a celkovo ako vyzerá zo spodku. Niekto chová kudlanky voľne, som čítala. Ja som sa bála, aby sa nám nejak nestratila a podobne. Ale niekto ich vraj má voľne doma na nejakých väčších kvetoch a chytajú mu muchy. Tak
možné je všetko. Prečo nie? Niekedy vám natočím ako papa Švába. Tak zatiaľ. Ahoj.